samotný starší tam ešte jednať. Modlíme sa. Dobrotivý Oče, do Tvojich rúk odovzdávame nášho zomrelého brata kňaza Karola Františka, lebo veríme, že všetci, čo zomreli v spojení s Kristom vstanú z mŕtvych. Ďakujeme Ti za všetko, čo si mu dal, kým žil medzi nami. Veď sme s ním v Kristu jedno a Tvoja dobrota voči nemu je svedectvom, že miluješ aj nás. Bože, vyslíš naše prosby. Otvor svojmu služobníkovi Karolovi Františkovi bránu večného domova v nebi. A nám, ktorí tu ostávame, pomáhaj, aby sme sa navzájom potešovali slovami viery, ktoré nám aj on ako kňaz ohlasoval. S nádejou, že sa všetci stretneme u Teba. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Telo do hrobu tmavého, v ňom bude spočívať do dňa súdneho. A odchádzam do hrobu, cez hrob do záhrobia, končí sa pozemská sláva chudoba. Svet tento opúšťam, s vami sa rozlúčam. Nech vás opatruje milý Pán Boh sám. Za mňa sa modlite, na smrť pamätajte,
tiež sem prídete. Ježiš, svetlo večné,